No ahojte ľudia, dneska si natočím video s chlapcami, s mojimi najlepšími kamarátmi. Prosím dajte like a odber na... Počkaj, keď to YouTube, čakaj. A však to sme si naplánovali, však, že to... Áno. Hej, no, ale fakt. Lebo ja nemám uložený tvoj YouTube. Ja som si tu taganý. Kto? Ty. Nikolaj syn, potržitko FN. No, tak tam mu dajte odber a toto je spolupráca. A dneska ideme urobiť challenge, že jakú máme farbu skinu, tak budeme musieť mať loot. Hej, ale pokiaľ nenájdeme tú fialovú, môžeme hocijakú používať. Ja mám modrú, ja som vedel, že... Tak daj mi ju! Čestka! Čo? Taká dobrá zbraň mi spadla fialová. Nice, ja musím ešte používať normálne. Halo, Polal, tak mi daj tú modrú. Okay, poď si zobrať. No A Polar, ty už nemôžeš hrať s inými, pokiaľ ti nepadne ďalšia fialová. No, ja viem. No iba s tou fialovou teraz, ja môžem ešte so všetkými, lebo ja som nenašiel žiadnu ešte. Ok, môžem zobrať. Hej, počujem, Niko. Kamá priškrtím, keď ho vidíte. No, daj mi to odber. No. A toto je challenge, aký skin Niko, máme, tu takú máš. farbu musíme mať. Čo? Chcete niečo povedať? Hej, aby ste dali like. Tu máš, Niko. Hej. To som... Tak ja... Niko! A ja to mám... Počkaj, Ja musím vyhodiť všetko okrem healov. Áno, Čakči. ale Shockwavey môžeme. Hej, však je to fialové, je to. A dá to... No movement, let's go, modrá čestka. Prosím, niečo fialové. Ty sa máš! Ty kokino! Máme vyhrať tú hru, chlapci. Nie si 100 na 100? Dám ti... Polar GG, boom. Chcete niečo vidieť? A nemôžeš, daj to preč. Poďte sem všetci traja. No. A ja Poďte si sem. povedal, chodok. Poďte sem. Ukazím vám kúzlo. No. Poď sem, Niels. Áno, to vie aj Polal. Neviem. Vieš, však to si robil ty. Som robil. Čo to bolo? Jak sa to robí? Čakaj. Hej, jak sa otvára tá miestnosť? Ľudia, toto je najlepšie kúzlo, vidíte? Jak sa robí tá miestnosť? Neviem. Ne, toto zničiť. Dobre ľudia, toto, prosím, dajte like a odber. Čo je tamto hore? Jak sa teraz dostaneme von? Počkaj, aha! Nemôžete to. Ne, ja viem. Ukážme si loot. Celý loot si ukážme. Neber mi to. Ty ukáž, Niels. Ty máš modrý? Joj, sorry. Chceš vidieť môj? Dám takýto a Hilio Shockwavey. No, tak to máš dobre. Hľadaj, Niels na jeho modrý. Si mal zobrať zlatú, hneď by si mal ganu. Ale ja ju nemám zerátú ganu. Ľudia, a furt platí tá súťaž, že keď budeme mať... Let's go, Shockwavey. Tak bude taká customka a tam môžete vyhrať gift za 8. A to až od 100 odoberateľov budeme robiť. A ja takisto za 100 odoberateľov vám giftnem 1000 V-Bucksov. 1000? Aj Nikoli si pôjde robiť video, ináč. Hej. A my máme spoluprácu, viete? Ešte dneska večer by malo byť. Tu je Capek. Nie Capek, ale to. Boti. Akože fakt Capek! Á, mám jedno! Ale dáva bomby. Ja mám jaké bomby, pozri. Capek? No. Daj. Au? Som
sa dosoral. Ja som sa pocikal pravdepodobne. Do kakao. Do kakao, ale nemám tu kýblik, tak neviem, kam to mám vycikať. Ja že hráme rankedy, tak ja idem do zóny. Čapci. A prosím ľudia, dajte like a odber a zdieľajte kamošom, ďakujem. No, dobre. Ideme preveň. Hej. Musíme dať win, ináč nevidie toto video. Vytipek. Vyjde. No hej, ale musíme dať win, lebo... Plus dajte like a odber, ďakujem. Oh! Dober. Niels, nemôžeš to. Také dobré luty. Twister a Airko fialové. Nezobral. Ale ja som ho zobral. Tipci. Poďme. Niels, to je zlatá vec, to čím dávaš za 100. Nie, to je fialová. Tak to vyhoď a uvidíš. Ale ja myslím, že to má farbu. Že akože keď to máš na sebe, to má. No to je epické, takže... Predtým si bral iba modrú. A spravil máš modrú. Takže máš huntingu, toto a toto. Ale on podvádza. Iba modré veci môže. Áno, ale... Tipci. No aimbot. Yes, Aha, on mi ako dal. A, Twister a kačka. Ja si zoberiem. Zober si. Mám toľko kilov. Kámo, ja máte najlepší ľud o mne. A ja mám lepšie ešte. Ja viem. Kapšu! Počkej, kde som, he? Nok! Hej, čo ty? Pekno. Pamätíš mi ho, jak toto My vyzeral? môžeme toto dnesu linky. Aj teda v rankedoch tiež môžeme. Alenky, ty čo si povedal, Alenky? Tipek. Rankedy, ale aj tak si môžeme vyžiť. Má jedno dot. A prosím vás, dajte like a odber, lebo my sme ešte začiatočníci a chceme pre vás Hej. content veľký, ale vy nás musíte podporiť. A na sen je vyrábať peniaze z toho a byť najlepší hráči. No a chceme vám dať veľa vecí. Chceme dať toľko veľa vecí, keď nám Hej, chcete. gifty, No kvôli vám budeme mať ešte viac. preto pásetko. Ale ja im všetko budem vyslať, keď budem mať veľa. Capci! Fajte. A chceme byť content kreatóri vaši. Ne vaši, jasne. Ne všetky, ja. Capci, vidím! Kde? 26! Kde? No crack! Mne to seká, kamo. Crack tam je. Ty nemôžeš označiť, aha. Dead. Pekne. Ja viem, že nám to označovala na tom šprint. Modrá vec, keby si chcel bubble. A to tiež môžeme to neuberať, to môžeš aj ty, lebo to neuberať. OK. Hej, ale... Kamo, my vlastne môžeme aj katanu, Vilo. Ja sa nevolám Vilo, to nie ja sa volám Vilo, však? Nie, to Hej. ty. Buď ticho, moja. Nie ja sa volám Vilo. Nie. Áno, neklam, Niels. Lebo takto na verejnosti sa hambím. Vilo, kde si? Ty máš kata, ale on nemôže mať katanu. Podvádza, ale ja si netočím už na budúce. Ukáž tvoj celý ľud, Niels. Ukáž mi tvoj celý ľud. 1, 2, 3, 4. Ja ti ukážem. A ja ti ukážem kľudne. Pozri. Vidíš, ja mám 5 vecí. A ešte shieldy mám. Prečo máš dve AL-ka? Lebo jedno je na diaľku, jedno na blízko. Čakaj, musím si to povedať. Kapek. Kde? Aha, tam. Ty, kamo, Čo? ja už nemám movement. Chudák. Sa máme hrať. Už máme 11 kill. Á, rýchlo. Hej, ale nebacím. Dáme. Hit. Najviac. A ty čo? Dobre, to ti nebudem hovoriť radšej. Capci!
Ja nemám movement. Šuj, Stavku, jak sa máš? Kto tu má viacej killov? Ja. Ty, lebo... My máme 3, 4, 5 kily. No, 3, 4. Ja. Capek. Sus, jak sa máš? Ja ťa... Kamo? Ja neznášam Nilsa, on mi zabil... Tu je medailon. On mi zabil kamaráta Nilsa. No, ja mám ten koniec. Čo máš? Ja mám ten koniec od toho. Ja mám tiež. A ja ho mám už. Ty vole, ten medailon. bledy to bol. Je tu profík. Prečo profik? Prečo to môže byť aj bot s medailonom? Hej, ale tieto edity akože, aha. Ten asi. To som bol ja. Fakt? To som robil ja, bro. A ja som to robil, hej. To som robil iba ja, bro. A ja som to robil na konte. To som robil ja, bro. Hej, ja viem. A to z nejaký cápek by ťa vypol a ty bo tak šitné edity. Ja som si minul skoro všetko matro na to. Mohlo by tak 50 blokov. Poďme na tú kojnu. Máte dance opa Gamma Style? No. Ja mám, čakaj, tu budem tancovať. Hej, Alves. Dúfam, že ja nezabijú capci. Typci! Ty si... Naozaj? Áno. Hej, noknutý dead? Poďte, to je profík, to je najťaž. 40? Poďte! Strieľajte! Mám veľký dead? Má jedno. Má jedno, Polar. Nemá jedno, dal som 25. Aha, Polar! Kamo, škoda, že sme si nebereli nikto. Kamo, vlastne toto môžeme, lebo to nedáva damage. Let's go. Ja mám mytiku. Ale tak to aj ja môžem. No hej. Ale tu, čo nedávam damage. Ja, tak tu môžeš. Movement môžeme. Ja mám mytický movement. A to je Elko, prečo nebudete zabiť? Kde je? Poďte. Má jedno. Ja som dal 25 do body. Má jedno. Nemôžeme. Kamo. Ja som dal pickaxe. Neo, zvýhod to. Ja som dal pickaxe, to ste videli? Neo, zvýhod to. Videli ste Sama? ten pickaxe? Kamo, poďme odtiaľto preč, hej, rýchlo. Prečo? Neberme to, hej. Ja mám jednu hápku. Ale videli ste tam pickaxe? Hej, ja som bol v tvojom boxe. To bol ja. Kto má medailon? Nice me. Sa pokakam. Wow. Čo? Wow, počujem, ja ti dám healy. Nemám movement. Wow, ja dám ti. Hej, fighty. Joj, u mňa! 3 ocele. 100? To je poďme do toho nejakú potom. To sú len písička. Aha, tak ho zabil. Nenadávaj, čo keď sú takí slabí hráči, aký to znamená? Dobre, 1 dead, 2 dead. A ešte jeden. Ten je môj. Ježiš, chudáčik. Oni boli fakt zlí. Nevadí. Niekedy budú dobrí. Jak my. Mami, iba teraz by sme tak stehli na piky na čomu. Kamo, ale oni fakt boli takí chudáčikovia. Na Čauci, bedce. idem fajt. Kde? Počul som strelbu. Požičky rýchly som. Kamo, prečo máte toľko korunky? A ja chcem. Si mal zobrať stadiaľ. Kam to je ten opak Gamma Style. Možno som iba dal preč. Než toto ľudia vyzerá, kto má rád Kratos pickaxe, tak si tento pickaxe skúpte, lebo sa podobá. A je fakt dobrý. Len to keď búcháš, tak iba z jednou rukou to hýba. Opa Gamma Style. Kto chce burst SMG? Ukáž?
Aha, to je šedé vlastne. Kto má šedu? Ja Nikto, neviem. že? Kamo, keby si zničil toto NPCčko, tak ešte ti padne šedé boost SMG. Čo tam ty tu je? Nič. Nerieš. Nemusíš riešiť moje súkromné veci, Nils. To znelo divne. Neznelo. Čo ti spadlo? Skoro som moja na foľko. To by spadlo. Čo dobre spadlo. Uchylák, zastavte uchyláka. Čo? Nič. Nie, ten uchylák ide za mňou. Čo? Nič, nevieš. Vidím fighty. Oh. Nie! On ma ide znásilniť. Čo? Pomoc! Urobme si bejsku. Bejsku, čo tam postavil? Ja idem robiť bejsku, hej? Idem za tebou. Nič sa nestalo, úplne čilo som bol, viete? Nič ste nevideli. To čo bolo, ty si sa ako pokačkal. Čo pokakal? Ja som mal príblik, tak musím to dneska zadržiať. A inak na mape nám ukazuje zóna, jak bude. To poďme tuto, tu bude zóna. Poďte, ja robím bejsku. No jak som vyzval za tebou, jak som povedal, to by za tebou a ty... Poďte, mám bejsku robenú. Niko. Pozrite sa nado mňa. Pozrite sa nado mňa, kde som až. Oni ma podkopávajú. Shit. Pozrite, kde som vysoko. Oni podkopávajú, že? Držím ti to, počkaj. A poďte za mnou, však ja ich vidím, kamo. Ja sme skoro podkopal. Dobre, tak sa najdem. Držím to. Pekne, poďte hore. Ale ja sa tam mám dostať. Ja nejdem stávať až hore. Kamo, ja idem dole asi. Ne, ja zostajem na high grounde. Dobre. Oni sú pod nami, ja už podkopávajú. Vy sa házli. Fakt? Aj vás? Čiu, ja žijem. Kde sú? Ja som teleportol sa dole. Ja ich vidím, ale viacerí po mne pália. Oni sú tu mega veľa. Viem. Kde je Niels? Postavil som tam mega ten... Dáte mi matro trošku? Poď sem. A drevo iba. Ja tak čakaj. Načežem ti. Ja ti dám, ja mám 500. Ja ti dám. A ja ti dám, poď sem. Tu máš. Čo Dík. robíš? Nice. Proti nám duo. Tu máte fialovú Daj, pantru. prosím. Kamo, u mňa, prosím, help, ja nechcem zdechnúť u mňa. To je bod asi. Bužant. Ja si idiot. Kde je? Dostal 30. Tu je. Ja chcem korunku, ak bude mať jeden. A nezabíjajte hneď druhého. To je posledný. Ja chcem korunku. Ja si fakt blbý. Ja som sa si umrel na fol. Poďte mi Poď sem. Nerevajbujme ho. Ok. Niko. Díky, kamo, ty si best. Ty si najlepší hráč. Ja budem mať 6. korunkovaný win. Nie, ty nemáš konku. Mám. Ale on nemá. Ja som ti chcel dať... Takže vydarilo sa naše videjko. Ja som ti chcel dať konku. Nevadí. Ďakujem ľudia, dajte like a odber. Chcete ešte niečo povedať, chlapci? Áno.
aby ste dali Vydarilo sa nám videoko, tak dajte like a odber. Tak čaute, pekný víkend vám prajem. Pekne více, vecel. A pekné prázdniny, čo to baví. Čaute.